stále tričko. Náhodný pondelok, Damian príde do školy, na sebe veľký batoh, ťažší ako Leové tanky. Všetci sa boja, majú strach, Damian samé ego v jeho očiach. Pozrie sa na Adama, chlapec úplne kľudný, vysmeje ho a ty si myslíš, že si odvážny. Adam iba prikývne hlavou, len čo vojde trina do triady, volá sa Zuzana, jeho hlavná enemy. Pýta sa ho Damian, zase sa biješ? Damian vie, že je zle, ona mu povie, do riaditeľne ideš? Damian púta cez chodby, samé vystrašené pohľady. Hneď čo sa otvoria dvere, Damiana chlad dobehne. Riaditeľka strašidelná ako diabol, stojí pred plačúcim Damianom. Prosím, už to neurobím, kričí Damian vystrašene. Už je neskoro, zabuchnú sa za ním dvere. Damianovi z vačku vypadne laser červený. Damian znovu z krádeží obvinený. Horšie to už nemôže byť. Damian sa nevie byť. Hneď ako uvidím reže, ocitne sa sám nevie kde. Vyzerá to ako pasca, pre Damiana taký zradca. Jeho otec za telkou sedí, dozvie sa o situácii. Hneď skáče von cez okno, ľudia pozerajú na ňo. Beží nemožnou rýchlosťou svetla, kričí, nikto nezraní môjho Damianka. Jeho telesná teplota je aj 1000, bude ľahké okno rozbiť. On však príde ku škole, stenu roztopí ako len vie. Uvidí tam Damianka, zakričí mu, už sa ponáhla. Damiankova tvár zažiari, jeho otec sa veľmi snaží. Otec roztopí aj mreže, Damianko hneď utečie. Bežia rýchlo domov, ale nestíhajú. Školník, upratovačky a kuchárky ich dobiehajú. Damianov otec pridá, už len prach za ním ostáva. Damianko vidí darček, jeho otec ho dal po stromček. Damian to odbalí, biely obal uvidí, začne skákať po byte. PlayStation 5, to som chcel. Ale nakoniec Damian zistí, že je stále uväznený. Sem mal on veľmi realisticky, stále v škole v noci medzi mrežami uväznený. Žiaden song nekončí dobre.